Zodpovedným vodičom dávame až 20% z ceny havarijného poistenia späť. Aplikácia Copilot vám však ponúka oveľa viac. Začnime najskôr povinnou jazdou. Aby vám aplikácia vedela pripísať odmenu, potrebujete potvrdiť povolenia na používanie GPS a zber údajov. Tie slúžia len na vypočítanie odmeny. V aplikácii nájdete podrobnú knihu jazd s dĺžkou trasy, rýchlosťou a bodmi, ktoré ste za jazdu získali. Pri hodnotení každej jazdy uvidíte, ako ste obstáli v jednotlivých kategóriách. Hodnotenia sa odzrkadlia v celkovom skóre. Menej plynu pri rozbehu, nerezať zákruty, neskákať na brzdu, ísť plynule a podľa predpisov, neťukať do mobilu. To všetko zvyšuje vaše celkové skóre. Vyššie skóre sa automaticky rovná vyššia odmena. Ak ste nešoférovali, ale jazdu vám aplikácia zarátala, žiadny problém. V úprave jazd to viete kedykoľvek zmeniť. V prípade núdze máte k dispozícii tlačidlo SOS, ktorým sa jednoducho spojíte s asistenčnou službou. A čo vy? Jazdíte bezpečne, ale stále bez odmeny? Čas na poistenie Autokomplet s aplikáciou Copilot.